Členovia klubu dôchodcov Jednota i klubu dôchodcov učiteľov sa stretli posledný raz v tomto roku, aby si vo svojich priestoroch spríjemnili predviadočný čas pesničkami, vinšami, ale aj krátkými poviedkami či básničkami s tematikou adventu a Vianoc. Symbolicky prestretý stôl čakal, kým sa naplnia priestory klubu dôchodcov Jednota pri poslednom oficiálnom stretnutí členov klubu v roku 2017. To otvorila predsednička a potom sa už spievalo a vinšovalo. Narodil sa pre nás všetký vykupiteľ sveta. Všetkým ľuďom nej. Požehnané vianočné sviatky, milosť a pokoj od novorodeného Božieho dieťaťa. Radosť, dôveru v Božiu lásku a pomoc do všetkých jasná hviezdička. Veď prišiel na svet náš spasiteľ. Lásku, pokoj, dobre vám do srdca želá. Klub. Posledné stránky z kalendára ručia sa s nami zas a oznamujú všetkým, blíži sa radostný vianočný čas. Vôkol vábne rozboniavá vôňa ihličia, vanilky a škorice, neklamný to znak, sú tu najkrajšie sviatky roka, prišli vytúžené Vianoce. Pane Ježišu, prosím ťa, daj týmto ľuďom radosné prežitie vianočných sviatkov, Boží pokoj, lásku a požehnanie, nech ich sprevádza po celý rok 2018. Narodil sa Kristus, Pán Betléme, obložený v jasličkách na sláme. Prajeme vám úprimne, zo srdca vrelého, radostné Vianoce, hojnosť všetkého dobrého. Nebo plné hviezd. Je tu čas vianočný, keď stromček sa vykloce, prajeme vám zo srdca prekrásne Vianoce. Zaželať vám v období adventu, vianočných sviatkov, pokoj, pohodu a zdravie v rodinách a príjemnú pohodu pri aktivitách, na ktorých sa v rámci našej organizácie spoločne podielate. Všetko dobré v nastávajúcom roku 2018. Pri adventnom venci sa stretli na záver roka aj členovia klubu dôchodcov učiteľov. Sa vždy stretnú dobrí ľudia a spomínajú na to pekné, čo bolo celý rok. Krásne sviatky naplnené radosťou v novom roku, veľa zdravia, šťastia a úspešných dní praje mne a teda aj vám všetkým Editka. Milí moji,
Prajem vám Vianoce plné lásky, v novom roku veľa zdravia a šťastia. Dúfam, že osud bude ku mne milosrdný a raz sa vráti medzi vás, veď aj adventná sviečka nádej zhasí na posledná. Krásne adventné posedenie, vaša Zuzka. Dávajte pastieri, berte sa hor, a táto novina dajte pozor. Akéto zázraky javia sa na nebi, nikdy som nevidel, jak som starý. Vyšujem vám tieto slávne sviatky, narodenie Krista Pána, aby vám dal Boh šťastia, zdravia, hojne obrovské požehnania, na poli úrod, do domu príchod, lásku, svornosť a pobožnosť. Aby sa s malým Ježiškom vždy radovali a ľudí prespevovali. Pochválený Ježiš Kristus. Na nebi vysokom také žiary. Vianočné ticho, vianočný čas, všetko to sa to nahrnie, je to ako kas. Peniaze, stromčeky, darčeky, svetlá, na sneh treba lopatu, nepomôže metla. Začne padať sneh, začnú tuhé zimy, vločky sa zas pobláznili, ale aj my s nimi. Zbesilo hrr do obchodu. Čo ešte vlastne treba? Rybu máme, dárky samé, aha, ešte chleba. Najlepšie je, keď cítim okolo tú radosť, aj keď je to len jeden deň, ale každý už má toho dosť. Najlepšia na tom je aj tak večera. Veci sa odpúšťajú, dokonca i nevera. Samozrejme, potom sú na rade darčeky. Pamätám ráno kvôli tomu tie náreky. Ale teraz nebudem čakať dovtedy, zapnem rádio a pustím koledy. 13-ročný chalán. Bratkovia, rýchlo sa pozbierajme, Ježiška navštíviť nemeškajme, k nemu sa dostavme. Čestie to nové sviatke, Boh si vám dožičil doširoko dožití, menšími hriechmi, väčšou radosťou, Božou milosťou. Na dvore príchod a v chyži zdravia a na poli veľa krásneho obilia. A vám všetkým vyšujem dobrého zdravia. Sveta noc, všetko sní, všetko sní. Sále svetí, kde dôverný pár. A tak sa stalo, že jedné noci neobjavili novú hviezdu len kráľovia Gašpar, Melichala Baltazár, ale aj tento blázon. Tá nová hviezda je jasnejšia ako ostatné, myslel si. To bude tá kráľovská hviezda. Narodil sa nový kráľ. Zlatý Ježiško spí, sní, nebeský ticho spí. A v tom uvidel cestu k nejakej stajni v strede pola. Pred stajňou stretol troch kráľov a zástup pastierov, aj oni hľadali nového kráľa. Anieli, sleteli. Jozef práve krmil osla a všetci ostatní mali plné ruky darov. Traja králi doniesli zlato, kadidlo a mirhu, pastieri vlnu, mlieko a chlieb. Len blázon tu stál s prázdnymi rukami. Mária, plná dôvery, položila dieťa do jeho náručia. Tak našiel kráľa, ktorému chcel v budúcnosti slúžiť. A tak tiež vedel, že svoju bláznovskú kapucu, zvonkohru a kvetinu rozdal deťom, aby mal miesto pre dieťa, ktorému teraz so svojim úsmevom daroval múdrosť, po ktorej tak túžil. Kristus Spasiteľ je tu, tešiteľ svet.